Stodová je náš druhý projekt po múzeu. No a snažíme sa ju teda postaviť. Momentálne sme ve fázi, že sme dostali nejaký grant ze župy. Prevezli sme ju na miesto určenia už. Pripravili sme tú základovú konštrukciu, na ktorú sa to bude staviať. No a dúfam, že v sobotu spravíme kus roboty a postaví sa tá nosná časť tej stodoly. Konečne tá 200-ročná stodola, ktorú sme chceli postaviť už minulý rok, tak už sa bude zdvíhať k nebu. Takže spravili sme takú opravu tých najstarších častí 200-ročného dreva a už to chceme pomaly začať staviať, skládať takú stavebnicu. A dúfam, že to pôjde dobre všetko a myslím si, že to bude v širokém a dalekém okolí jedna velice zaujímavá vec. Pro nás to znamená aj zároveň taký krytý priestor na nejaké možno ďalšie podujatia. Na to bude niečo nadväzovať ešte ďalej? Projekty, áno, toto je vlastne druhá fáza toho našeho celého projektu komunitného domu s múzeem v Kútoch. Ale bude to také dočasné riešenie, možno predĺženie tej sezóny, alebo priestor, ktorý môžeme byť, keď bude pršať treba, že sa tam dá človek schovať. A zároveň už tam chceme robiť nejaké ďalšie aktivity, nejaké stretávanie ľudí, bazáre, prednášky, nejaké výstavy. Takže tým, že tá stodola je dosť veľká, 10x20 metrov, tak to poskytne priestor na ďalšie aktivity, ktoré myslím, že sa úplne prirodzene rozvinú v tom priestore. A ešte je veľmi možné dobre predstaviť tú stodolu, lebo to není hociaká stodola. Díky za váš záujem, pretože tá stodola je naozaj výnimečná a spája sa v tej stave víc aspektu. Za prvé je to tradičná architektúra, ktorá vymizáva, už je to už iba dve stoja v Kútoch, takže túto sme sa rozhodli zachrániť. Druhý aspekt tej stavby je, že ju vlastne má v podstate najznámejší alebo jedna z najznámejších rodín v Kútoch, z ktorej vzýšli všetci slávni rodáci tejto obce. Takže to je pre mňa tiež taký silná symbolika, že proč práve túto stavbu. A je to krásna vec, pretože človek, keď vidí tam ten letopočet 1820, tak v podstate sa mu zastaví rozum, že to drevo tu existuje, ale ten život človeka je ohromne krátky v porovnaní s tým. Tak, dosť chce priložiť ruku k dílu a stačí mu minerálka, obed a co ja vím, co štámplík Slivovice, tak môže dojít. V sobotu o 7 ráno, 19. júna.